Dobrý deň, autozákaznícka linka, ako vám pomôžem? Dobrý deň, prosím vás, jak sa k nám vyhodzilo poistky a nejde mi internet, nejak to hapruje celé. Co mám s tým robiť? Poradíte mi? Internet vám hapruje. Jo, rozumím, jo. Ďakujem. Dobrý deň. Pána, ta nejde nám to ten internet. Až ešte nám router pohúbel. Muž i deti z toho šalené. Co mám teraz robiť? Šalené, rozumiem. Tak, vyriešime dajako. Dňa, prosím pomôžte, spadol mi telefon do kaluže a už nepracuje. Do čoho? Aha. Doneste ho, buď láska. Ďakujem. Hi, so ja mám taký problém, ktorý úplne nefilujem. Yesterday, keď som bola doma a som si dávala kafe, tak mi